DJ Zmrďo. Vďaka vám má DJ Smrďo už svoj prvý hit. Ak ste ho ešte nepočuli, budete mať vo vysielaní Fan Rádia viackrát príležitosť. Teraz totiž nemáme čas púšťať si pesničky, hoci aj také úžasné, lebo musíme stihnúť príchod DJ-a Zmrďa do istého nemenovaného rádia. Tam prišiel ponúknuť svoj prvý hit, lebo ste o tom tak rozhodli vašim hlasovaním. Nie je totiž jasné, či ho slovenské rádia vôbec budú chcieť hrať. Dnešný vkus je, ako vieme, tak trochu inzitný a skutočné hodnoty dostávajú menej príležitostí, ako by sa určite patrilo. Ale vyčkajme, Zmrďo už vchádza dnu. Zmrďo, I love you. Dobrý deň, ja som ten DJ Zmrďo. Ktorý? No, ten, s tým hitom. Ale, prosím vás, takých mi sem chodí denne desiatky, ani fľašku neprinesú. No a neviem, čo chcú. A vy čo chcete? No, ja mám hit. No a? No tak som ho priniesol. Pôvodná slovenská tvorba, nové vetry, tak som myslel... Takže vetri, hej? No, vlastne nie vetri. Pesnička, štýle popový rap. Ako sa to dnes nosí? A kde sa to nosí, prosím vás? My vieme, čo sa nosí. Za Michalovcami stojí odstavený kamión. Nezdržíte sa. A šup, las kečap. To sa nosí. No, ale ja... Dovidenia. DJ Zmrďo, superstar. Ako vidno, nebude to také jednoduché. Náš hrdina sa však ľahko nevzdáva a skúša ďalšie rádio. Dobrý deň, som Zmrďo, víťaz konkurzu Hľadáme mladé talenty. Áno, a čo? Ale stručne, nemám čas. Pesnička. Aká? Nová. Dajte sem. Otec chlastal a bil ma, keď som mal 3 z telocviku. No, tak, ako? No, celkom okej. Vážne? Ja zdoknem, hneď zavolám mame, že budem v rádiu. Ale čo? ten text. A čo je s textom? Viete, chcelo by to trošku pozitívneho prístupu. Posluchač chce sa baviť. Prosím vás, koho zaujíma, že ste mali 3 z telocviku? Však tu je, že mám život rád. A to je optimizmus, ne? A kde je poézia? Čo? Robíte slovenské pesničky, buďte slovenskí. Napríklad vynachádzavé rímy, že spolu sme žili, preťal som si žili, prípadne objavné skutočnosti, také, čo nikto nevedel. Vo väzení väzni žijú. Ježišmária. Aj to by bol dobrý text, ale radšej refrén. Na, oh yeah, niečo, čo by ľudia, čo by vedeli, čo by si zapamätali a spievali si. Ale ja som talent. Rozumiete? A chcem niečo zo svojho vnútra. Naozaj? Naozaj. Tak príďte, keď si to rozmyslíte. Nazdar. No, nazdar. Sklamanie veľké, ale váš obľúbený hrdina sa určite nevzdá. Nechcú horať v rádiách? Nevadí, skúsi to na živých vystúpeniach a vy rozhodnite, pôjde DJ Zmrďo hrať s klobúkom na ulicu, alebo mu manažer Ferry vybaví prvé vystúpenie na diskotéke vo Vyšnom Spodnom. 0904 14 14 12. Pošlite SMS-ku DJ 1 pre ulicu a klobúk, DJ 2 pre diskotéku. Je to na vás. DJ Zmrďo.